Ak ste sa dostali až sem, tak sa asi zhodneme, že Zem je guľatá. Alebo takmer guľatá. Máme tu nejaké nerovnosti, ale v porovnaní s priemerom Zeme sú tieto rozdiely v podstate nulové. A tak môžeme stále povedať, že Zem je prakticky guľatá. Prečo to tak ale je? Jedným slovom, gravitácia. Gravitácia sa prejavuje tak, že sa objekty k sebe navzájom priťahujú. Oni sa v skutočnosti priamo nepriťahujú, ale o zakrivenom časopriestore sa teraz baviť nebudeme. Každý jeden objekt priťahuje každý iný objekt. A pôsobenie gravitácie je tým väčšie, čím hmotnejší nejaký objekt je. Vo vesmíre sa to prejavuje asi takto. Máme nejaký oblak prachu, plynov, úlomkov kameňov, ľadu a podobne. Gravitáciou sa začínajú k sebe navzájom približovať, až z nich vznikne jedna veľká kopa. Táto kopa sa vplyvom gravitácií začne stláčať a všetky časti sa snažia dostať do stredu. Môžeme povedať smerom dole. Čo sa stane ďalej? Pozrime sa na taký asteroid. Na vesmírne pomery je pomerne malý a gravitácia ho príliš nestláča. Preto si udržal takýto nepravidelný tvar. Čo by sa ale stalo, keby sme jeho rozmery podstatne zväčšili? Zrazu by pôsobenie gravitácie bolo oveľa väčšie. Jeho stred sa nachádza tu. Teraz od stredu robím čiary a tie mi určia vzdialenosť od povrchu. Tá najdlhšia čiara mi ukáže bod, ktorý je položený najvyššie a tá najkratšia čiara mi ukáže bod, ktorý je položený najnižšie. Povedzme teraz, že z toho najvyššieho bodu sa odlomí kamienok. Čo sa s ním stane? No, čo sa stane s kameňom, ktorý sa odlomí na vrchu kopca? Spadne dole, do toho nižšie položeného miesta. To je gravitácia. Všetko sa snaží dostať čo najnižšie. Vysoké miesta sa tak znižujú a nízko položené miesta sa zvyšujú. A to až do momentu, než sa vyrovnajú. Vznikne tak objekt, ktorého povrch je na všetkých miestach od stredu takmer rovnako vzdialený. Inými slovami, guľa. No dobre, ale má to jeden háčik. Za prvé, niektorí z vás už možno píšu do komentárov, že hovorím hlúposti, že Zem nemá guľový tvar, ale je sploštená. A rovnako tak vlastne ešte oveľa viac sú vo vesmíre sploštené ďalšie veci, napríklad galaxie, prstence planét alebo celá naša slnečná sústava. Prečo to nie sú všetko gule? Z rovnakého dôvodu, prečo tento týpek vyletel z kolotoča. Alebo prečo vás to pri zabáčení v aute ťahá do boku. Odstredivá sila. Aby sme to pochopili, predstavte si takýto rotujúci disk. Vyznačím na ňom jeden bod. Ten bod rotuje po kružnici. Neustále zabáča smerom doľava. Keby sa disk točil v opačnom smere, točil by doprava. Ale to sa tomuto bodu nepáči. Newtonové pohybové zákony nám hovoria, že objekty sa radi pohybujú po priamej čiare a do zmeny smeru ich musí niečo donútiť. Podobne aj tento bod by sa rád pohyboval po priamej čiare, inými slovami smerom von. To isté sa deje pri zabáčaní. Auto alebo autobus točia, ale vaše telo chce pokračovať rovno, čo vás akoby tlačí smerom von. Vráťme sa k nášmu vesmírnemu objektu. Gravitácia sa ho snaží rovnomerne stlačiť do perfektnej gule. Keď ale objekt rotuje, odstredivá sila sa snaží dostať jeho časti smerom von. V týchto okrajových častiach, ktoré rotujú najrýchlejšie, je toto pôsobenie najsilnejšie. A tak sa tieto okrajové časti vzdialia. Tá časť v strede, ktorá rotuje najpomalšie, inými slovami póly, naopak nedokážu gravitáciu odporovať. A tak sa rútia smerom do stredu. A tak nám vznikol disk. Disk rotujúcich hviezd v galaxii, disk rotujúceho prachu a úlomkov v prstencoch, disk z častíc, ktoré obiehajú Slnko a z ktorých sú sformované planéty. A samotné planéty, vrátane našej Zeme, sú z toho istého dôvodu na póloch mierne sploštené. Tak, toto bolo krátke vysvetlenie toho, prečo je Zem guľa a prečo mnohé iné veci nie sú. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a niečo ste sa z neho dozvedeli. Ak áno, budem si ceniť like, zdieľanie alebo odber. Prípadne môžete kúknúť aj na moju ďalšiu tvorbu, napríklad na video, kde vysvetľujem, ako fungujú hviezdy, alebo hovorím o tom, či sme už naozaj objavili všetky prvky. Toto je Škola Primitívne a teším sa na vás na budúce. Majte sa.